Slovensko je pre mňa na prvom mieste preto, lebo tu som sa narodila, tu som vyrastala, tu mám svoju rodinu, svoje korene a rodná zem bude vždy len jedna. Vždy na prvom mieste. A proces podporujem ako ústavnú možnosť vyjadriť nespokojnosť so súčasným vedením v našom štáte, ale aj so všetkým, čo sa deje okolo nás. Dokážme, že sa vieme zjednotiť, pretože len v jednote je sila.